aké by to bolo bez rodičov? Prosím, privítajte teraz iniciatívu slovenských rodičov, ktorá ešte len vzniká. Pán Dobák a pán Nemec. Dobrý večer. Vážené pani učiteľky, vážení páni učitelia. Sme obyčajní rodičia, žiakov a študentov Spojenej školy Novohradská. Pred pár dňami... sme sa nepoznali. Každý z nás má svoju prácu a nikto z nás nie je politikom. Spojilo nás ale jedno jediné, že chceme dať verejne a nahlas vedieť, že v tom nie ste sami. Vážené pani učiteľky, vážení páni učitelia, prijmite túto našu výzvu ako výraz vďaky za prácu, ktorú robíte, za obetavosť, ktorú venujete našim deťom, ale aj za obety, ktoré ste podstúpili počas štrajku, lebo my všetci veľmi dobre vieme, že z toho mála, čo dostávate, ste polovicu, niektorí tri štvrtiny venovali pre dobro našich detí a tejto krajiny. A na záver vám prečítam našu výzvu, ktorá je výzvou všetkým rodičom na Slovensku. Vážení štrajkujúci učitelia, my rodičia, žiakov a študentov Spojenej školy Novohradská v Bratislave vám ďakujeme za odhodlanie a odvahu, s akou bojujete za skvalitnenie vzdelávania a budúcnosť tejto krajiny. Pretože kompetentní činitelia odmietajú riešiť vami nastolené požiadavky s odôvodnením nízkej podpory spoločnosti, rozhodli sme sa vyjadriť podporu vašej iniciatíve verejne. Osobne účasťou na tomto zhromaždení. Rodičovským štrajkom každý z nasledujúcich piatkov nepošleme deti do školy, a to až do začiatku konštruktívneho rokovania vládnych činiteľov s iniciatívou slovenských učiteľov. A symbolicky, na znak solidarity, budeme až do volieb nosiť priknuté zelené stužky. Vyzývame všetkých rodičov na Slovensku, ktorí majú radi túto krajinu a záleží im na budúcnosti ich detí, aby sa k nám pripojili. Rodičia, deti a študentov zo Spojenej školy Novohradská. Nechodenie našich detí do školy nás mrzí. Ale nerešpektovanie či ignorovanie ich učiteľov, ktorí sú pre naše deti aj v tomto štrajku vzorom osobnej odvahy a občianskej statočnosti, nás mrzí ešte viac. Demonstratívne prehliadanie zástupcov 15 000 učiteľov vládnou mocou ako legitímnych partnerov na rokovanie považujeme za nepriateľné. Uvedomujeme si, že ak takýto model správania sa predstaviteľom štátu bude akceptovať voči učiteľom dnes, tak zajtra to môže byť štandardná forma správania sa štátu voči všetkým svojim občanom. Keď sa dnes solidárne nezastaneme ľudí, ktorí sú z pohľadu svojho legitímneho staženia v práve, zajtra sa nebude mať kto zastať nás. Takýto...
Takýto despektívny prístup predstaviteľov štátu štrajkujúcim učiteľom považujeme za zlyhanie základného rešpektu človeka k človeku v tejto krajine. A preto tu dnes stojíme ako rodičia a sme na našich učiteľov hrdí a v ich snažení ich podporujeme. Ďakujeme vám veľmi pekne za rodičov Spojenej školy Novohradská. Veríme, že sa k nám pripojíte. Rodičia, medzi vami sú ľudia, ktorí rozdávajú zelené stužky. Nech sa páči, pripojte sa k nám. Ďakujeme vám. Ďakujem pekne.